full screen. Save. Frame limit. Ciò. Off. Je to nejsem na 60 FPS, kokot? To odmítám. Je to dost nahlasit? Je to tam hlasnější? Vůbec nevím, co to dá hru. Ale pobavit, co má box, se to ještě zdaleka neblíží, to mě nezajímá, to je jebem. Kedy plánuješ nějakou dlhší příběhovku? Uncharted alebo něco podobné? Ještě takovým prečo takého, čo mám záujem extrémny. Ale také, že hobo napríklad, že to veci zahráme až keď prejde Minecraft po 30, isto. Ja poďme zahrať. Musíme zastúčiť, či nemusíme? Mohli by sme zastúčiť asi, že? Normál? Hard? Insane? Ok, dám... Či je to prvý rán? Dobre, dáme, necháme hard. Čiže nedám to na insane, chápete? Na čo? Už normál je... Hard. Fuck it. To je také ten náhodný rozjebe hlavu. Desať stránok mám ujebať? Asi i mnohy. Oh shit. Čo je na tom ťažké? Nemôžem vypnúť ani nič. Nájsť stránku. Prečo je tá tabuľa zelená? To je, ak umývali tú tabuľu, však sme to sa neučili z hora dole, umývať tabuľu. Oh shit. Hallway key. Ďalší kus tu je nejaký. Žiadne ťažké, už tu nič nedieje. Homework. 4 PM. Fast track. Týždenníci, to sme bývali, týždenníci a služba. Rest room. Čo to je za bordel? Nie, že som chalán alebo dievča. Staircase potrebujem nájsť. Yeah.
10? Nemajú ešte letný čas. Kľúč. Od čoho? Hovej B. Čo to príde na prvý kračec? Ísť aj sem. To nemôže tak... Dobre, máme druhú stránku, že... Aha, ísť len 8. Dobre. Som. Čo je? Jebe ti na hlavu? Ty kokot, pozor. Aha, jebnutý. Dáme kľúč? Staircase, tam musíme vysieť. To bolo naspäť. Musím ísť otvoriť. Vidím, musím ísť doprava. Ak vidím. Ďalší papier. Dobre, 3/10. Zatiaľ pohodička. Ešte nenáči si mám dať pozor. Tu by sa môžem nakloniť cez to okno. Prosím. Kto ma vôbec naháňa čet? Kto ide po nás? Nie, že sem vybehne Dendroxová manka alebo niekto po mne, však to by som neprežil, že ti to jebe.
Už 43 mesiacov si vedome škodím. To čo ma zabilo, para? To je jaká píčovina. To mi to vysvedli toto. Tak už 17 uzbyť, že si mohol rikt pravdu o nasem vztahu mucik. A to znovu? A potom to budú na iných miestach tie veci? Alebo na tých istých? Gosh. Kam som išiel? Zľava? Poďme zľava. Dobre, ideme cez Ačko. Nič. Ja mám všade otvorené, aby som vedel, čo mám robiť, keď mi spolužiak Tomáš kradne kýli v lolku a najradšej by som mu rozkusal pred košku. Som zúfalý. Čiže proste, keď to chceš spraviť, tak... Proste stiahneš gacej, otvoríš papulu a vymagáš si jeho cicinu v hube. Čo iné ti ostáva. Musíš to spraviť ako chlap poradne. Vymagať si ju proste v papuli, o zuby oplieskať a vybavené. Dobre, kam teraz? Idem do hlavače alebo do prava? Do hlava som bol, dobre. Vážne sa toto bude diať tých od toto parov. Ja že mám pred nikým utekať a nie, že sa mám pare uhýbať. Zahral by si Five Nights at Freddy's, hral som. Lab 3, ale prosím, kde ty Lab 3? Dobre, šprintovať môžem, ale to budem asi hlúčne extra. Dobre, teraz ideme doprava najskôr. Máme kľúč. Druhý kľúč. C-čko, A-čko. Dobre, oproti. Máme tu niečo? Ukáž? Nič. Môže to byť aj týchto maličkých stĺp, či nemôže? Nič. Dobre. Nádhera. Kuchárka, čo si myslí? Ja som dement, že sa nechám chytiť? Len tak ľahko? Je to doma aj zajebalo. Už vypnúť baterku, neviem jak, čo sa vypínam baterka. Môžem aj skákať. Dobre, ukáž, hlavne. Dobre, poznámky máme. 1/10. Dobre, ideme oproti. Kľúč alebo niečo? Lekárnička? Medkit. Nič? Dobre. Môžeme ešte nám do Bčka asi, že? Poznámky? 2/10. There you go, achievement. Ako myslíš, že dopadne zápas Usman versus Masvidal a komu držíš palce? Chcel by som, aby vyhrál Masvidal. Samozrejme. Chester, ty to vidíš jak? Jak sa poďme prídem schovať, keď sa poďme náhodou rozbehne? Ne?
potrebujem bečkový kľúč, čo najskôr. Toto je ktoré bečko tiež? Kde som našiel predtým? Podľa mňa vtedy to... Keď som žil, tak som ho ešte mal. Už teda, už mal, nie ešte. Takže sa menia tie veci, že kde sú rozpoložené. Tak to je peké na hovno, popravde. Bečko, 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 yes. Piče! Yes. Máme bečko, že môžeme ísť naspäť otvoriť tú vec. Kde to ale bolo? Tu naľavo? Tuším? No jasné. Ukáž. Naľavo, sem a sem. Toto otvoriť, že? Toto pojebaný, to bolo čo zas? Kurá, nervíš mi na co, ahoj. Zavrela? Ona tu bola, že? Ja som isto nezatváral chat. Máme 4/10 a musíme ísť teraz chat. Kde boli tie schody? Dole, ale do piče. Čiže najskôr dole alebo hore? Čo bude menej stresujúce, hore alebo dole? GG game? Ticho.
Nadumno asi. Ale nie, Minecraft som ešte neprišiel, chlani, dnes máme len voľno, tak hrám čokoľvek, čo nájdeme zaujímavé. Bububu zomres. Nie, kľude vráčku. Máme kľúč od niečo? Kurva, skôr som umrel. Pečko? Ok, tam ruku nedám na 100%. Vles tam? Jebe ti! Všetko sa napadajú blbosti úplne. Tak ja nikto si tu nechám, že to asi. A, zápisník? Zápisník? Uuuu, 5/10, not bad. Na 30-tníka, not bad. Žijeme ešte? Nice, čet. Ok, máme všetky veci a žijeme čet ešte. Dobre, kde bola tá druhá lekárnička? Kde bola druhá lekárnička? Dole, v pivnici. Musíme ísť pre ňu, aby sme mali ďalší život, keď tak. Ja som na tom istom poschodí, kde som skapal, či nie? No nejde sem, prosím, že nie. 6/10, už len 4 a máme držať. Svine. Kľúče mám asi všetky. Ja treba ísť dole na špilku. Počujem sem. Ktoré sú dievčenské? Čiže na ľavo. Jo. Mám dobrý odhačec. Tady máš ty prachy. Nech je sranda. Jebla. Jak vie, kde som ta kurva? Jak vie, kde som? Pavliadový pedeček, ja neviem, jak to je, máme posunuté, ja si nepamätám, že sme nastavovali tie výkriky a blbosti, vieš? Viem, že sme to rušili kvôli niečomu a neviem kvôli čomu. Tak sú na iných čiastkách, neviem na jakých. Čo ti jebe, taká stupidita? Už som mal 6 a všetky kľúče, chápeš to? Musím ísť pre vodu. To by som mal prejsť. To nie je také zložité, chápeš? Tak ma takúra mohla nájsť. Môžem učíkať alebo nemôžem? Ja nie som hlasnejší alebo nie som. Možno môžem učíkať celý čas. Nič. Jeden, prvý máme, nice. To je vončo.
ideš ďalej. Minecraft už je koniec, nie, nie, zajtra pokračujeme, chalani. To tiež je, to ja nevzdám vôbec. Na to zapomeň, brovku. Dobre, povieme, jak sme išli. Aha. To je tam ísť nemôžeme. No. To poviem z druhej strany. Tut. Opatrne, moje srdiečko je slabé. Máš? Že by niečo tu? A žiadny kľúč. Oproti? Doľava? Dúfam, že doľava. No a druhý. Easy. Kľúč od čoho? C-čko. Kde bolo C-čko? C-čko týmto smerom. Pozrieme vecka. Či náhodou tu niečo nebude? Nič. Druhé. Ženské. To vidíš, že tu je hneď bordel jak kokot. Ačko. Pozri sa. Ženské záchody, pozri sa. Ja neviem, že tak bolo vždy aj v baroch a tak, keď boli diskotéky a pičovení, tak ženské záchody boli stokrát horšie. Toto je čo? Staircase nemám? Esko nemám. Musím hľadať ďalej. Jak to víš? To je predsa každý. To je ono. Máme záchranu či jednu? Jedna záchrana, to sa hodí. Dobre, potrebujem nájsť S-ko kľúč. S-ko a P-čko. A P-čko ešte. A zápisník ďalší, tretí. Môže byť. Jep, jep, jep. Si bol špehovať? Bol som pozvaný. Nebol som špehovať. Nie, že si bavme tam je, že tu si sadni a kúkam sa okolo seba bordeli ako kot. Narobím si srandu. To bol joke chat. Nič ako sa nestalo. Kľúč! S-ko, sterke, máme. Schody. Úplne zabludil, že absolútne netuším, kde som. Prosím, nie, kde si nejde. Dobre, niečo má robiť. Čiže bečko stále nemám. Mám bečko. Nech sem nejde. Ďakujem ti. A Asad, Play, ať je to 4 mesiace, sa vdíke ste. Dobre, máme Bčko, či? Nie, prosím, nechodzem. Máme 4. Či ideme už na schodisko, alebo hľadám ďalej? Či to náhodou niečo nebude?
prosím, nebutu. Čo za zvuk? Dobre, na druhej strane som ešte nebol, že? Tu malo byť ešte pár miestností, no jasné. Nič. Čiže povedz si mi, keď budeme počuť, kam sa ideme schovať. Dobre, sem pojdeme naspäť. Nie. Pomáhaj skôr doľava. Zamknem sa. Dobre, máme lekárničku, že? A máme ďalší zápisník. Nice. 6/10. Furom rádi hasni. Neviem, ak sa hasni na chat. Settings. Toto otvorím, neviem, že som tu bol. Dobre, oproti do miestnosti. Ja som si niekde schoval, ale neviem kam, čo, vieš, kam nechodí. Na záchodu ma čapla už ta svinia. Dobre, chýba mi, jakými kľúčmi chýba, že mi chýba iba P-čko kľúč teraz? Myslím, že P-čko. Keď už sme začínali, hej? Dobre, ideme dole alebo hore, čiť? Kurva vyjebaná, spičená. Ha! Nie. Kamoško tam má iné stehniska. Kto je oblízol stehno jednotku do žilu? Čiže tu niekde bola lekárnička, máme. Kokoda som veľký pán, ty kokos. Možno nízky, ale veľký, chápeš? Máme schodisko, čo teraz? Máme schodisko. Ja potrebujem 4 vyjebané papiere. 4! Kde je schodisko? Spíčené. A lekárnička.
Ja nemôžem nájsť schodisko, že si... Cčko. Rest. Teraz niečím ja zavrel, alebo tá kurva vyjeba na sebou zatvára. Potom ja som tu už bol totiž. Prosím, nie. Pšt. Rovesť, čau. Dobre. Východ, tady je to. Yes! Ideme najskôr dole. Možno byť lekárnička, že možno. Dúfajte, že to bude lekárnička. Pala sa. Skôr pozrieme tú stranu celú. Kľúč od niečoho pečko? Nie. Hej, áno. Takže to vojeme hore, do kanclu. Tam to bude ukončenie, či tak. Teraz potrebujeme zobrať denník, máme. 7/10. Lekárnička. 8/10. Jeb na to. Serus starý, ako sa máme dnes, môj restl. Prosím. Piča, ma jeba dobeľa, tá kurva. Ja ti hovorím, nikdy by ma nedobehla, nikdy. Bojko, ja to mám na sluchátkach, vy dementi, ja nekúkam stream s cicinou v ruke. Dobre, čo nám chýba, čo nám chýba? Chýbajú nám dve. Ksera, dejme ti, zmizni do piče. Čo skúšaš, dement? Však, keď sa pozriem, že jedna správa, hovorím, ignorujem. Pozriem sa naspäť, tretia. Pozriem sa a už nedal do jedného riadku, ale dal to 8 krát pod sebou, hovorím, tak čo ti už jebe? Pán si predal zďa tých 20 mesiacov, ďakujem ti.
Čiže ja budem musieť asi ešte raz do pivnice. Ja znam isto niečo zabudol. Lekárnička ďalšia. Yes! Yes! Woo! To je ono! To musím prejsť. Nech ma tu neujme para zas. Chémia? Čiže je to do piči za triedu. Deväť lomeno desať. Zrazu ruky. Nechuť sa, prosím ťa. To by mala byť tá hlavná miestnosť, nie? Toto. Asi. To vypadá tak najviac to. ...33 mesiacov a stále dosraný REST-T2. Dobre, kde tu je exit? Dobre, tu bola niekde lekárnička, ešte jedna, nie čes? Tu niekde bola ešte lekárnička, neviem kde presne. Kurva, si nevšimne teraz, ale hlavne. Ok, kde bola? No bola v takej malej miestnosti nejakej spičenej. Tu vpravo, že by?
Dobre, musíme ísť do exitu. Je tu predo mnou exit, nie? Tu predo mnou tej miestnosti? Nech je do piče, sa resnem. Bože, ak tam prídem a nebude tam exit, že tak hodím normálne šablu. Kam išla tá kurva? Ja to nechcem ísť znovu. To nie je hrozné, aby som išiel znovu. Nemáš šancu ma chytiť už. Nemáš žiadnu šancu. ...23-32. Ty môj kokot. Svetový rekord, chat. To je ono. Easy club. Triečka. Dolaká... ...pohoda. Bože, chat. Musím vybrať ťažšie hry. Ja tieto variety, keď hráme či čokoľvek, tak to je... To je proste kľud, rozumieš? Pre mňa jediná výzva, to je Minecraft, vidím, všetko je úplne jednoduché. Videl si DBD, no má 5 zápasov, 4x4 kily. Tiebe. Aspoň niečo sme dali pod 30. Sen v Majsamer Karovke, možno to nie. Dobre, vidieš, že pusím hudbu nejakú. Skôr, že mi rýchlo na vecku, zoberiem si niečo napiť, lebo... Nechávam kvôli čomu, lebo... Počkaj. Najprv som za trochu soli a hneď som smerný, kto vie prečo. Dobre, čo som to chcel. Spotify. Jak sa máš, debil? Kokož, na úrovni. Všetko v kľude. Skoro som oslepol. Keby taký čas dáš v Minecrafte, to by bola iná jebička, že? 23.32. Dneska deň? No, taký, urýchlený. Ale dlhý. Som strašne skoro hore, vieš? Alebo teda vstával som strašne skoro. Prečo pustíme, čo pustíme zatiaľ? LOL XD Omega LUL Stream Playlist, to neviem či zrovna. A môžeme, neviem čo to bude, to je ten Dendoxov či Bexov? Možno. Dobre, hneď som dúdiem si pre tú vodu nejakú, dobre? Dobroš? Zahraj ten Devour, ten nejaký je dobrý, či neni? Môžeme niečo vybrať, chat, môžeme niečo vybrať. Jak sa to volalo, tá druhá hra, Devour? To môžeme hrať tiež sám, nie? Devour. Triečka. Čo, a dá sa to hrať aj solo, alebo nedá? Lebo ak sa to nedá hrať solo, tak to nebudeme hrať. Ako môžeme to skúsiť, ale... Minecraft zajtra mám voľno. Ale to je 4 často až po Minecrafti, chalani. Toto nechci, aby som počul tú pičovinu. Kúp to do piče. Či Valery vôbec, čo si ty? Jak stvoval, čo sme teraz stiahli? Čo som teraz kúpil, či tak stvoval Devour?
Egypt versus Grécko versus Rím, tie Lego postavičky, to by som si mohol dať ináč. Že? To by bolo asi na úrovni. Keby prosím raz, aj nemám tu čaká starec. Reformed Bredik za tvojich 22 mesiacov, Alligator 33, šimpanzi prdel 26, rovec 41, ďakujem. Čeština? Slovenčina. Oha, dvakrát slovenčina. Nastavenie, už ho vypnem do hudbu jednotu. Nastavenie. Zobrazení. Čak, počkaj, počkaj, my musíme znovu vypnúť svetlo, že chvíľku ano bude sekať, kým to nenastavím. Vysoká, monitor, áno, žiadna, zapnutá, rozhlasený pohybu. HD baterka. OK. FPS limit. 144, OK, teraz by to malo fixnúť problém, že? Dobre, som FPS limit a furt tam není FPS limit. Zobrazení v okne přes celou obrazovku. Ja by som to potreboval dať iba, že celú obrazovku. Aha. Počkaj, maximalizované okno v okne přes celou obrazovku. Teraz? Fixnú ten chat, už ho ide? Hrateľnosť. Zorné pole. OK, 90. 90 je normálne čet. Citlivosť myši, menej. Poč, hra pro jedno hráče. Time to end this. OK, by to malo prestať sekať za chvíľočku čet. Snažím na to nastaviť. Mapa, farma, moly. Neúspěšný stand-up komik. Využila svůj vysokoškolský fond na zaplacení kultovních hrob. Čo? Die! Nathan. Býval slavným kuchařem. Jako dítě se téměř utopil, když to někdo před ním vzpomene, lehce se rozčílí. Go to hell. Sam. Bývalý úspěšný hollywoodský herec. Miluje filmy Johna Wayna a Satana. Nesnáší většinu lidí. Teda vám to, že tam to prejde, chvíľočku mi dajte ešte. Go to hell. Zara. Odborný lingvista, či lingvista a překladatel starověkých textů. Tajně se bojí koček. Ty nákojtor. Save, ej no, ono to niekedy, keď je unlimited FPS a grafika tam proste využíva 1000 FPS, tak tam to jakéby si nenechá priestor pre stream a neviem, jak to spraviť, aby si to vždy nechala. Jednoho dne se připojil ke kultu místo toho, aby šel do práce, nerad platí ušli, šampion v vězení. Go to hell. OK, čo si dáme čet, koho? Neúspěšný stand-up komik, možno? Enough already! Go to hell. Go to hell. Let's get out of here. Enough already. It ends here. Farma. Ústav. Dve mapičet. Dobre, idem na vecko. Idem na vecko, zoberiem si vodu a ideme rád. Dobre, reforme ešte raz, díkes. Dobre, hneď som tu. Kaja.
Ešte si robím pukance, dobre, takže dve minútky ešte. Dve minútečky, bráškovci. Koho si dáme? Nathan? To je vlastne iba jak vypadá, nie? Ok, to mi ľubí najviac. Ok, najviac sa mi páči moličet. Molo by som chytil za hrdlo. Prečo nehráš Minecraft? Lebo mám voľno. Mám pauzu. Tak keby si robil rok v bani, tiež to nevydržíš. Proste bude aspoň deň voľna. S vegetou a s čím iným jebeť. Maslové pukance. Maslové pukance a vegetu navrch. Teda už možno budú. Sekunda je pre ne.
Vegetou a paprikou červenou. Ale som tu. Dajte Faflovi perma. Môžeme mu dať. Pošleme do piče. Hneď mu skončí sabi do piče. Dohodneme sa? Alebo predáme Fafla za 5 nových sabov. Čiže vylepšil som bukance. Už nie len vegetu, ale aj papriku. To korenie. Do píže sa som vysypal. Moc fafl. Imagine má cenu len 25 eur. Karamel na pugance? Jebe díky. Zase vedí chlánime hrať horovku. Prečo tak málo?
Prečo tak málo? Počkaj. Donny vydal 5 nových bláznov, ako je... Kto to robí najväčší bordel? Ja by som sa najraz celé vysypal do huby. Hej, Donny, ďakujem ti. Dobre, poďme hrať, osadla hru. Ešte dve sústa. Pukáncov. A jo, mádo. Čiže farmu alebo ústav? Serus Sefko. Počúvaj, máte taký delay, čiže to odporúčam, aby si dali všetci F5, lebo máte strašný delay. USA, 2006. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Ana Puerta, leader of demonic local cult the Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in 2004, Ana became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For 2 years, Ana experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong. Dal som refresh aj reklama. Počkaj, bude sa mi miniať baterka, či nebude? Dojde ešte pár sú si dám, dobre? Je strašne dobré tykos. Čiže keď si bude robiť pukance, počúvajte to. Od odborníka, čo má chuťové bunky, extrémne. V dobrom slova zmysle. Keď spravíte pukance, na 3 minúty do mikrovlnky, vyťahnete ich, široká nádoba, zasypete vegetou a červenou paprikou. Rozmiešať, jesť. Horšie, že neviem, ako mám spraviť, aby vám to nesekalo, lebo tá hra beží cez 200 fps a neviem to locknúť. To znamená, že grafika bude zbytočne dávať výkon do tej hry a nie do streamu, vieš? Či to byče pukanec? Popcorn, kokot. Popcorn! Neviem, ako sa u vás povie, kurva, po česky. Rakosi, alebo ja neviem, ak to u vás povie, kokot. Dobre, ukáž nastavenie ešte raz zobrazenia, aby to nesekalo. Vlastne nespraví nič, lebo tu ide iba o to FPS-ko. Ja potrebujem znížiť FPS, chápeš? To je ako mám senzivitu. Počkaj, musíme zvýšiť pohyblivosť. Kláves. Kde nám... Hrateľnosť. To je jaká pičovina. Dobre, čo tu robím? Oh shit. Poukance. Jak si to vás povedčať?
mikrovlná kukuřice? Čo ti jeme? Nahanění kos k rituálu nebylo jednoduché. Je dobře, že jsem měla tolik smrdutého sena. Možná nebyl nejlepší nápad dělat to všechno sama. Nate mi vždycky říkal, že síla je ve skupině. Cítím se zvláštně, jako by mi hořela kůže. Co je toto? Bandaska. Máme bandasku, čo s ňou? Znamená trošku väčšiu hrateľnosť toto. Tady máš ty prachy. Tak tebe jebe, vegetu do polívky si dám na pukance a ešte papriku červenú, RESTT2. To zúvaj. On to je tak dobré, že chánisko, čo sem chodí, neviem, jak sa presne volá, má bar. A začali tam robiť, že testli to na jeden večer. A donesli, keď si ľudia objednali pukance, tak im donesli proste vegetové. A oni, že si sa pýtali, že popiči a všetci chceli tie pukance. Laguješ to? Čiže by som to spravil, čo aby to nelagovalo. Jak to mám spraviť? Počkaj, skúsim dať zakrývanie monitoru možno. Ešte? Laguje? Počkám chvíľku. Víče, tieto problémy dementné. Čo by som to spravil? Píče. Full screen window alebo max... Čo je, aký myslím to rozdiel? Full screen window a maximus window. Píče. Prosím vám 3090 grafiku a pozrieť, čo to robí. FPS limit. Keď dám žiadny a dám vertikálnu segmentáciu zapnúť. Dobre, nech vám spraviť. Minecraft som ešte neprišiel. Lokni FPS-ka v kontrolu, to paneli, to neviem, jak sa robí absolútne. Ja to nechápem, jak toto fixnem, čet! Počkaj, čo keby som tu povypínal tieto píčoviny? Dám to na střední detaily. Nespraví nič. Žiadny rozdiel. Žiadny rozdiel, čet. Takže to nemôžem brať, hej? Tak to mám brať. Skúsim dať na 1900 túto grafiku. A skúsme dodať na full screen. Počkaj, možno? Možno to už povedčiť. Čo je kurva? Minecraft sa mi zajtra chváni. Zajtra tu nebudem celý stream. Prídem skoro, po obede už. Ale budem tu iba do UFCčka, vieš. Počkaj, to si môžem ako vybrať, čo si zoberiem z tohto. Tu máme nejaké veci.
čo je scénu. Tá senzitivita v tejto hre je tak otrasná, že vyskočím z okna. Čo tam je, kurva? Potrebuješ klíč od klece. Aha. Potrebujeme klíč od klece. Pán Zamlor vyhral sú svičom, ale piču, odkiaľ vieš. Jebem celú bandasku, ja to hodím diečkom preč. Tu je nejaká obeta. Všetko sú rovnaké symboly a všade lepka. Je to vše, v co strašne doufali. Už téměř nadešiel čas k obetovaní kos. Budu to musieť dodať sama. Kdyby chtěl pomoci, bylo by to Azazelův vztek a porušilo by to naši démonickou dohodu. Následný Azazelův, čo to kurva, to sa nedá ani vysloviť. Azazelův trest by byl strašlivý. Azazel. Teda vám to stále, čiže ja neviem, čo s tým môžeme spraviť. Absolútne. Neviem, jak by som vám to fixol, čo je to, lebo... Klinče to klece, okej. Lebo tá hra je tak Lidl a tak slabú grafiku má, alebo jak to povedať, že mám strašne moc FPS a neostáva mi výkon proste pre OBS-ko. Keď neviem loknúť FPS-ko. Ja by som potreboval nejak globálne nastaviť, že nemôžeme ísť hra viac ako 144 FPS a voliť to v kľude. Hide and shoot. To neviem hľadači. Slyším Azazelův hlas v mé hlavě, cítím jeho vztek v mých žilách. Připadám si, že nad ním ztracím kontrolu. Nerozumím tomu. Nemůžu zastavit podivná slova vycházející z mých úst. Když je říkám, jsou všude kolem mě démoni. Oh, slyšíš, démoni? Klíč od od sklepení.
Mám zahrať labirint, čo si? Čiže jak to spravím s tými lagmi? Ignorujem Risa, prepač. Dobre, počkaj, dajte mi sekundičku. Ja to skúsim ma nejako fixnúť. Aby vám to nelagovalo, ale neviem ako. Možno to bude nejako v control paneli, že by som to mohol locknúť to FPS-ko, vieš? Ale netuším ako. Keď to niekde bude tak v tých 3D nastaveniach asi, že? Max framerate. Ok, skúsim dať max framerate. On. Dám max framerate na 140. A skúsim to. Či to vôbec pôjde. Možno budem musieť reštartnúť hru, a možno nie. Dal som tam. Čiže myslím, že to budem mať uložené, alebo nebudem? Beriem konsynchronizáciu off. To mi nepomôže. Však práve, že ona by sa mala zapnúť. Ona by sa práve, že by mala byť zapnutá. Aby bola loknutá. Čiže viete, že robí vertikálna synchronizácia? Ja nehovorím, že ju mám vypnúť, ty blázen. Dobre, s ňou mám 330, bez nej. Same shit, chápeš? Same shit. Keď začne sekať, tak povesia a reštartujem hru pre istotu ešte. Čte nože. Kokot. Tam je misto, kamaráde. Ja možno musím zaňaučiť. Idem za to s štetkou. Piče, ja tam nechcem ísť. Počkaj. Musia to otvárať. Kľúč od čoho? Čajový dejchánek. Kopec benzínu, čo je tu bordel jak hovado, a na každej fotke sú kozy. Ďalší kľúč. Od čítarny. Od čajového dechanku a od čítarny. To si pamätám, ty kokos, akúto hru. Domal toto, čet, domal toto. Tie farebné guličky. Prečo 2 minúty delay, nemám tu žiaká referenčnú stránku. Delay by mal byť úplne že pár sekúnd. Klíč od knihovny, že teraz som ho zobral, nie náhodou. Čo toto je, kurva, kvet? Má.
burn you. Jebe ti. Všetko? Left 4 Dead. To pre mňa idú akože démoni teraz? To je akože ono? Počkaj, dobre. Dobre, ideme ešte raz, len to nastavím, dúfam, že už bez sekania. Odejít a dáme reštartnúť hru. Lebo nastavil som Nvidia panely, nech mám, počkaj, idem to skontrolovať. Som zdravý, dobre, čiže sleduje to. Dobre, Nvidia panel. Dívaj sa. 3D settingy. A max frame rate 140. To je dobre, nie? Tak to má byť. Proste 140 iba, nebude mať viac FPS. A dáme, vieš čo, 144. Nie, to je presne podľa hercov. 144. Boom. Uložiť. Máme. Dobre. Je to uložené. OK. Skúme to pustiť ešte raz, či to aj bude fungovať. A! 144 chat! Fixnuté! Máme to kurva fixnuté! Easy clap chat! Poďme. It ends here. Dobre, sa mení hlas. Napríklad. Farma normálna, odsadla. Dobre. Môže byť. Nalezím si mi ruky ešte. USA, 2006. California's Coyote Valley is blistering under the summer sun. Ana Puerta, leader of demonic local cult, the Watchers of Azazel, has not been seen for weeks. After her succession in 2004, Anna became obsessed with the idea of summoning Azazel himself. For 2 years, Anna experimented with rituals found in ancient texts as she searched for a way to raise the goat demon. The group fears that she has finally achieved her goal, but with disastrous consequences. As one of her most trusted followers, you have arrived at Anna's house to find out what or who has gone wrong. Who? Who by ste si teraz prišiel? Hrali sme Dead by Daylight po dlhom čase a bolo to dosť pohodičko, opravde. Dosť, že ma to bavilo. Som ich tam vyhádzal jak hovado. Dobre, takže toto preskočím. Musím toho znovu kliknúť, či nemusím? Však to sme čítali už. Dobre, tak ideme rovno dozadu, keď už viem, čo mám spraviť. To mŕtkoviny budem ignorovať. Vlastne my sme nechrali dobre, prečo sme jednou hororovku. Druhou roku hráme teraz. Dneska to bolo on point. Preberieme kľúč, máme. Nice. To prečítať. Nice. Ideme späť. Otvoríme tie malé kozy. Oni sa rozčekajú, prečo aj mám pochytať. Koľko je? 8?
2, 4, 5. Všetci išli donútra do baráku, tak tam budú už nasprdené všetky. Maklo, ahoj. Dobre, takže tu... Sa dalo ísť, či nedalo? Dobre, ďalší kľúč od sklepení. Wow. Nice. Nice! Dobrého rovka? Nie, mimo DBD sme prešli tu jednu hru, neviem, jak sa volala presne. S tou kuchárkou, čiže to bolo. No tu bola tá štetka, on teraz ujde preč. Dobre. Klíč od kanceláře. Dobre, takže skúsme ísť najskôr sem. V kuchyni není ani nič. A, je to čo si? Nie, je to lyžička. Lžice tu není. Čiže v čom to bolo? Lžice tu není. Kto nevie, kde to bolo, tak si nezaslúži žiť. Poďme najskôr hore čet. Nechutné zrkadlo. Čierne. Nechutné čierne zrkadlo. Kancelárie. Žer súb. Díky z bráško, čau. Nice, nice. Strašne dubbingy im dali, čo je to pravde. Tyko, to je obrovitánsky dom. Daj seno, ako to chápem, že s tým senom to budem riešiť, čo by bolo vonku tie kopy. Ale... Neviem, či to môžem prejsť sám tú hru, môžem to prejsť sám? To prípada byť akože fakt obrovské. Co on je, toho sáb, ďakujem. Virlax, pevne za 4 sáb. Ten x, či x kadil tvojí pajsa videou, ďakujem. Čo čítame? Od Vincenta Starka.
ďalšie. Tu kolí musím pochytať ich sviň. Hraj to s niekým, ktorý to vysvetlí. A to príjem o celú tú zábavu, si blázen. Je už otvorený hlavný vchod, alebo musím ísť cez pivnicu brať tú slamu? Prosím, nevšimaj si ma. By som potreboval, nech sa otočí. Vidíš, tam hneď pôjdem, najskôr skúsim otvoriť toto. Musíme nájsť tú kozenu nejakú, tej malej kozičke. Kde je? Kozena? Mám tu kuru. Mám ju. Mám prvú čet. Jebol som ju. Kam s ňou teraz? Mám prvú. Mám ísť popraviť a rozrezať krk? Možno. Kurva! Tak, ja som ho hodil do... Ja som jeblý. Desať?
To ich kde mám ako hľadať? A môžem iba jednu vec brať naraz? Že nie. Nepríjemná suka. Nasraná teraz jak hovado, že? Tá bude teraz nasraná, ako keď upalím aj tú druhú. Hej, Krtek giftol 5 subov, ďakujem pekne, Krtek. A Couny giftol sa pre Pekašiho a ešte raz Donny, dík za tvojich tiež 5 gifnutých subov. Si veľký pán, ďakujem. Chaloši, díky za tie... Ej, ďakujem vám. Dobre, potrebujem benzíňák. Je tu nejaký? Musíme nájsť benzínu trošku. Ono bude najlepšie, či je to potom, čo sú blízko, si nechá... Ale na 100% to neprejdem teraz, ale... Či čo sú blízko, si nechávaj až nakoniec. Čau, ďakujem ti. Kouba, dobrú noc, ahojte. Či to je spať, tak hej, dobrú noc. Dobrú noc, nič si. Ta piča. Si jednak vidina sa mi zdá ešte. Red room.
piče, kde tu nejako niečo nájdem? Kde nájdem suky ďalšie, krpaté? Ticho? Oslepím kvôli tej žiarovke. Dobre, hore sme boli. Dole tiež ukážem. Kokot! Tá čerobina pičovina vnútri! Čo robí ten vyjebaný démon vnútri, až iba vonku budú? Tebe jebe, tak ma čakal tu? Ticho? A kurva, je dole. Čiže nie som tu počul cupkať tú kozu. Ďalšiu. Sú dvere nie inakšie. Idem sem doľava pozrieť. Úplne na štart. Sem doľava. Teba druhá strana je tak? Nie. Koľko sme ich spadli? Či zatiaľ dve? To nám musíme ešte na spodnej miestnosti. Slepý kokot páka pod schodami. Dík bráško, skúsim to pozrieť ešte raz. Páka pod schodami, ty kokos. To si ešte vôbec niekto pamätá? Takú stupiditu. Á, dvere, vpravo. Hej, bitch, poď. Poď. Sviňu. Môžeme ísť cez pivnicu. Tu nás aspoň nechýda štetka. Dobre. Poďme ju upáliť. Co bolo ešte Dark Souls? Páka pod schodami bola... to bola iná hra. To bolo... nejaká hororovka a na konci... boli také horiace hlavy, lietali alebo nie, taká nejaká píčovina. Máme 3 zezady. To bola úplná Lidlovica. Hej, kozička. Ta piča je bombu?
Horšie je, že musím teraz chodiť pre ten benzín, že si donútra asi, že... Možno bude primiť si nejaký. Nemal by som ich doniesť niekoľko naraz tých sem, tých kuriev, a spaliť ich potom naraz? Čiže zase nebude dať, čo? Jebe tej štetky, nie? Čo to je za zvuk? Nebyť za mnou. Ty kurva vyjebaná. Piča. Ani to netrhá, že? Všetká je to. Musíme to hrať s tým, aby som tam stakoval tie veci a už vôbec ich tam niesol. Možno by najlepšia taktika, vieš čo spraviť? Vieš čo by najlepšia taktika, vieš čo spraviť podľa mňa? Najskôr si k zadnému vchodu do pivnice doniesť 10 bandasiek a potom vždy iba tak spraviť. To bude najlepšie asi. Podľa mňa.